ja sa teraz cítim dosť frustrovaná. Prečo? Z Davida. Je odrazu nejaký iný? Vieš čo, ja si nemyslím, že to hrá. Nemôžeš ma nechať urobiť ranejky podľa seba v mojej kuchyni? Myslím vás, nehádajte sa mne, nie je úplne dobré. Už je to tu, radná nevoľnosť. Nechcela som, aby si urobil chybu a ty si ho aj tak urobil. Ty si urobila chybu. Veľmi si ma sklamala. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.